Nevšimla si to, dnes mám zlý deň. A ty? Nechceš? Volala sa Silvia. Máš? Musíš sa riadne nájsť. Silvia nevedela veci usporiadať, ale mne na veciach nikdy nezáležalo. Mala iné schopnosti. Čo je to pre chlapa? Taký biftek. Chlap sa musí vedieť najesť a napiť. Musí mať riadne svaly a ramená. Tak. Ty nemáš žiadne ramená. Siska všetko robila s veľkou chuťou. Tomáš, napíš. Stačí. Z obyčajnej vody nebudeš mať ramená. Stačí. U mňa môžeš piť, koľko sa ti zachce. No a na koľko budú stačiť peniele. Čo sa smeješ? Si smiešný. Neviem, čo je na mne smiešný. Nemieš ani piť. Neviem, ako možno piť inakšie. Neviem, čo chceš. Nevieš. Prevrátiš pohár do seba? Ako by si to robil po prvý raz? Chcela si, aby som pil, koľko chcem? Chcela. No tak pijem. Lenže víno treba aj vychutnať. Ty ho prehltneš a nič. Prehltneš, ako by si to chcel už mať za sebou. Ale že ja nepotrebujem, aby si sa mi tu zvalil ako snob. Kašlem ti aj na to, že raz budeš doktorom. Kašlem ti na celého doktora. Ja chcem predovšetkým chlapa. Pozri, koľko mám. Nie je to veľa ani málo. Môžeš sa opiť do nemoty a ešte mi aj ustane. Alebo si kúpim tie najexkluzívnejšie šaty a neostane mi vôbec nič. O peniazoch nikdy nerozmýšľam dopredu. Sú v tej zásuvke, pokiaľ sú. A keď sa minú, prídu zasa nové. Zarobím si. Keby si toľko neštudoval, mohol by si zarobiť ešte viac? Počúvaj, aj tak tým doktorom nikdy nebudeš. To viem už teraz. Ty ma naozaj ľúbiš, kocúrik, však? Čakala si niečo iné? No povedz. Zbúrajú nás. Tu nebudeme dlho bývať. Pod nájom sa hľadá ťažko a mňa starý do nového bytu už nezoberie. Asi pôjdem bývať do slobodárne. A ja? Čo ty? Vrátiš sa k matke. Chceš preto študovať, nie? A kto ťa bude podporovať a ťahať s malérov? Ja teda nie. Akože nemôže. Chcela sa predsa vydať, nie? Každá sa chce raz vydať. A ja. Raz sa vydáš. Vieš čo? Ahoj. Prekvapuješ ma. Blahoželám ti. Ty a nejaký Romeo? Závidíš.
Veľa fajčí, škodí to pleti. Stavil by som sa, že píše básne. Alebo má bohatých rodičov. Veľmi rýchlo si zmenila kurz. Čakal si, že sa zmárnim? Nie. Nie, veril som ti. Vyzeráš skvelé. Vstávaj. Obliekaj sa. Tak neotváraj. Už sa to nedá utajiť. Vstávaj. Čo? Obliekaj sa. Neotváraj, prosím. Počuješ? To hodí dieťa? Áno. Lenže nemožno milovať všetkých ľudí na svete. Pre mňa je oveľa jednoduchšie ľutovať Mariana. Tak odíďte, nechajte ich na pokoji. Oni sa napokon... Ha, ha, ha! Odíďte, odíďte, to nemáte to robiť. Zložte to tam po tej schody. Čo si to zasa dovolíš? Proviant vlastnoručne zrekvírovaný. Prepáč, že ti pušujem do remesla. Ako si to zasa vysliedila? Ako? Dávam dolu prinile pozor na ženské, aby vám poriadne vyprali košele. Keď tu odrazu na vode zakrúži akýsi človek. Zadržať, hovorím Ferandovi, a on na nich hneď namieril. Tak reče, kto sa vám priveslovali. Nebojte sa, nič sa vám nestane. Dešam, daj tým chudákom niečo za ten strach. Belilot, poď si sadnúť sem ku mne. No to by je rýchlo prešla chuť do jedla. Takéto omelety sme dostávali vo vojenskej škole. Žiaľ vždy len na kráľové narodeniny. Ale také skvelé neboli. Sú skutočne vynikajúce. Ale ako? Ako by som k tomu prišla, nie, to naozaj nejde. Ale drahá, keď ti občan veliteľ preukazuje tú čest. Hodím sa naozaj lepšie do kuchyne ako k stolu. Isté by som vašu pani sklamala, veľmi pekne ďakujem. Nie za čo ďakovať, občianka Furézová. Najisto s vami rátame. Zajtra o jednej. Moja žena vás určite očakáva. Dobrú noc. Nemôžem a nechcem. Choď za ním a vysvetlím to. Ja ťa nechápam. Myslíš, že by som šla kamsi k stolu, kam a pozvali aj teba? Nie. Prečo nepozvali aj teba? Mňa, poručíka? Ako by to vyzeralo ja pri stole s generálmi? Ak som im dobrá, ja musíš byť aj ty. No, hlúpejší sa zrejme dali zastrašiť, ale mne bolo jasné. Keď už raz budem sedieť na palube, ryba ma hodiť nemôžu. A tak som si kúpila námornickú uniformu, akú nosil môj brat. François ma najprv nespoznal. Potom sa rozosmiala, v noci ma prepašoval na loď. Bola polnoc, to má ako vo vreci, a ja som vyliezla na palubu nalogať sa vzduchu. Odrazu začujem kroky. Preboha hliadka, teraz ma čapnú. Neznámy za mnou ma už zbadal, podíde ku mne a spýta sa. Akú máme rýchlosť? Ja nemám ani poniatia. No tak koľko uzlov, spýta sa znova. V tom okamihu myslela som, že sa od strachu vydriepem na sťažen, spoznám generála Bonaparta. No len tak naverím Boha, vy ja chcem 12. A smer vetra? Juhovýchod. Nepovie nič a ide ďalej. Celá sa rozklepem. Bože môj, ak toto bol nezmysel a on dá po mne pátrať. Ešte nikdy som tak rýchlo nezletela do kajuty ako vtedy. Zaplať pán Boh, náhodou to bolo správne, ale tá hrôza. Cítila som ju v nohách až po Alexandriu. A odvtedy sa s vami generálne rozprával? Bože môj, o čom by sa už taký veľký človek so mnou zhováral? Ale že nám to všetko pripravil iba jeden jediný človek. Že to všetko pochádza od teba, tak to vidím až teraz. Je to skvelé môcť takto pracovať. Tak sama nad všetkým. Tak veľkolepo. Lebo veľké je len to, čo človeka prežije. Hoci aj dieťa. Berit, pomôž mi. Daj mi syna. Áno, ja chcem od teba syna. Mocného, zdravého a dôverčivého ako ty. Len potom dostane celá moja drina nejaký zmysel. Nemôžeš pre neho niečo urobiť.
Vymeniť ho za iných zajatcov. Ani náhodou, dalo už dosť námahy dostať ho na more. Prečo sa smejete? Nesmejte sa. Už to, čo som vykonala, bolo dosť podle. Ale aby sa kvôli mne z neho ešte aj smiali, tak to nestrpím. Upokoj sa. Keby aspoň vedela, ako som to spustila. Keby som to mohla povedať. Potom by mohol obľúť, aby som to znášala ľahšie, ako keď viem, že si o mňa po celý čas robí starosti a myslí si, že som mu verná. Ja som nikdy nepovedala nič podobné. Tak uveďte svoje dôvody teraz. Ja som súhlasila s rozvodom, pretože poznám a vážim si Françoisa Fouraisa ako čestného človeka. A zachovala som sa voči nemu podlo. Musím s tebou hovoriť. Nie, tu nie. Tu človeka sledujú. Celá ulica nás pozoruje. Dobre, tak u teba. Je tam predsa dosť miesta, oveľa viac ako u nás v Carcassonne. Odomkni. Ja... Ku mne nikto nesmie, Françoise. Ja som to musela slúbiť ministrovi. Aj keby som chcela, ja nemôžem. Strašne sa pre tebou hanbím. Zabudni na mňa, Françoise. Nechaj tú nešťastnú vec na pokoji. Naopak, mienim ju poriadne rozhýbať, tak poďme, poďme. Françoise, preboha, čo chceš urobiť? Tebe nič, ale musím vedieť, na čej strane si, na jeho alebo na mojej. Odomkni. Vravím ti, nemá to zmysel. Už to medzi nami nikdy nemôže byť uprímne. Nechaj ma, Françoise. A odpust mi. Ja nebudem žiadať nikdy o nič. Nikdy. Prisahám. Ja nechcem totiž, aby ste si mysleli, že... Moje sa dobre beli od...